Písal sa rok 2009. Ja som sa pripravoval na titulový zápas o majstra sveta v organizácii WBF. A ja som sa odsťahoval do Maďarska, tam som sa pripravoval, kde som sa mohol plne sústrediť na svoju robotu a pripraviť sa na tento duel. Samozrejme sa médiá intenzívne zaujímali o tú moju prípravu, zaujali ich môj príbeh a robili rôzne rozhovory aj s mojím oteckom. Raz sme trénovali v Galante, keď som prišiel domov a akurát môj otecko dával lapy, sú to tie boxerské lapy, do ktorých sa udiera. A tí, ktorí trénovali s mojím oteckom, všetci vedeli, že to bolo fakt ako jeden boxerský sparring s ním, lebo on bol taký ostrý, taký nebezpečný, keď niekto nedal naspäť ruku, tak hneď vyletela jeho ruka a Tibi Varga, Piťu Varga môžu potvrdiť, že nie raz mali aj rozbité nosy, keď si mi takto zatrénovali. Bol bystrý, bol ostrý a bol tedy chlap, ale to všetci vieme. Pri tom rozhovore jedna pani moderátorka z telky sa opýtala na tie lapy, že čo sú to a ako to funguje a bola veľmi zvedavá a že či to môže vyskúšať. Otec hovorí, žiadny problém. Všetci nadšene pozerali, ja som mal fakt, že som mal veľké obavy, lebo som vedel, že otecko je nevyspytateľný a aj keď nechce, on vie ublížiť. A pani začala udierať, jeden direkt, druhý direkt, otecko ju prvýkrát upozornil, vrátime ruky naspäť, lebo môže vyletieť facka, potom druhýkrát a zase ide tá jedna ruka, druhá ruka a ruky vrátime naspäť a ešte raz. A ona skúšala a bola veľmi nadšená. Kým otecko ju neupozornil ešte raz a potom vyletela otcová jedna ruka automaticky a ona dostala poriadnu facku s tými lapami a všetci zamrzli a všetci boli zhrození a ona mala celé červené líca a povedala, že to bolelo, otecko ju sotil a hovorí, že to nič nebolo. Tak chcel som to nejakú tú situáciu zachrániť a hovorí, že skoro si jej otrhol hlavu, ale on, že nič som jej nespravil, že to nebola ani poriadna facka a to je tiež taký, ktorý poznajú môjho otecka. Tiež je to o tom, že čo bolo pre Paliho Kováča možno smiešné, to muselo byť pre tých druhých a niekedy aj nebezpečné.